Prehľad s nadhľadom je podcast CDVTV. Pripravuje ho politológ, profesor bez diplomu. Ľudia si neuvedomujú, ako ťažko sa hovorí pravda svetu plnému tých, ktorí nevedia, že žijú v klamstve. Vítam vás v 44. vydaní podcastu Politológa bez diplomu. Poďme na prehľad toho najdôležitejšieho. Pondelok odozvy na predchádzajúci podcast, že vraj v závere som sa rozbehol. Bolo treba, keď to človek tak cítil. Ale poďme k pondelku. V tento deň sa udiali dve veľké veci v domácej politike a zopár aj tak trochu dopredu vymyslených udalostí v zahraničí. Tak doma to bola tlačovka Sasky o tom, že Riško už nebude kandidovať za predsedu, ale vytvorí sa pozícia čestného predsedu a tam bude dákým prečudesným spôsobom figurovať náš austrálsky europoslanec. Nuž, uvidíme. Člen predsedníctva strany Plešatý obuvník si aj s rómskou bytovkou, či možno aj so spravodlivosťou mierne štrajchnutou lady s umelým úsmevom robia chute na predsedníckú stoličku. Otázka pre psychológa je, čo by bolo HZDS bez Mečiara, či Smer SSD bez Fica a čo bude Saska bez Sulíka? Občianska demonstrácia na podporu Rudolfa Huliaka a nepodporu Zuzky zahraničnej prezidentky sa konala, ako bolo naplánované a prišlo pomerne veľa ľudí. To, že to nezamávalo ani Zuzkou, ani burzou na Wall Street, sme tušili. Ale potešilo množstvo prebudených, ktorí prebudzajú ďalších. Pobavilo ma, keď asi mimoriadne vzdelaný novinár napísal o Štefanovi Harabínovi, že patrí ku konšpirátorským hviezdam. Toto sú výroky úplne užitočného idiota pre ľudí, ktorí nemajú k dispozícii internet. Autor by mal vrátiť diplom, ak teda dáky má. Izraelské ministerstvo školstva oznámilo, že z učebných osnov odstráni všetky zmienky o švédskej aktivistke Grete Thunbergovej pre jej propalestinské výroky. Tak tento raz vyhrala opäť politika. Izrael je ochotný sa vzdať teórií ekologických v prospech teórií geopolitických. Zuzka, tak nezoberiete toho Huliaka späť? V tejto súvislosti mi napadá pripomenúť nasledovné. Preston James je naozaj konšpirátorská hviezda americkej webovej stránky z názvu Veterans Today. Článku s názvom Tajné dejiny neuveriteľne zlej chazarskej mafie s podtitulom Diabolské plány na ovládnutie celého sveta sú teraz po prvýkrát odhalené, okrem iného napísal. Na sýrskej konferencii o boji proti terorizmu a náboženskému extrémizmu 1. decembra 2014 vo svojom hlavnom prejave starší redaktor a riaditeľ Veterans Today Gordon Duff po prvýkrát verejne odhalil, že za svetový terorizmus v skutočnosti môže veľký medzinárodný syndikát organizovaného zločinu spojený s Izraelom. Toto odhalenie vyvolalo na konferencii a po nej takmer okamžite po celom svete šokové vlny, keďže správy o historickom odhalení Gordona Duffa dostali v ten istý deň takmer všetci svetoví lídri. Niektorí v priebehu niekoľkých minút. Ak sa teda niekomu zdá sci-fi útok Hamasu zo 7. októbra, tak to môžeme kľudne nazvať aj ako False Flag Operation, teda operácia pod falošnou vlajkou. Takto napríklad novinár Paul Craig Roberts písal o útoku na parížsky časopis Charlie Hebdo v roku 2015. Ten tvrdí, že to bola práca izraelského Mosadu a ako príčinu uviedol rastúce sympatie Európanov voči Palestíne a naopak klesajúcu popularitu Izraela v Európe. Americký prezident Joe Bielahlava Biden v pondelok povedal, že akékoľvek rokovania o prímeri v pásme Gazy sa môžu uskutočniť až v prípade, ak palestínske militantné hnutie Hamas prepustí všetkých rukojemníkov, ktorých zajalo počas útoku na Izrael 7. októbra, uvádza agentúra AFP. Tých rukojemníkov by mali prepustiť a potom môžeme rokovať, povedal Biden v Bielom dome na otázku, či by podporil dohodu zahrňajúcu výmenu rukojemníkov za prímerie, píše AFP. Hnutie Hamas krátko predtým oznámilo, že prepustilo ďalšie dve rukojemničky. Potvrdil to aj Medzinárodný výbor Červeného kríža. Prvé dve rukojemničky hnutie prepustilo v piatok predtým. Izrael od januára do 7. októbra zastrelil okrem iného vyše 200 Palestínčanov. Toto sa nikde nespomína. Vypočujete si aj v mojom rozhovore s jej excelenciou veľvyslankyňou Palestíny na Slovensku v ZVTV. Útorok doma. Dobré správy v zahraničí, len samé zlé správy. Party sa naozaj skončila. Triezvých nás nedostanú, toto by malo byť heslom týchto dní.
Strana SNS urobila ústretový krok a Huriaka nahradila Tarabom. Na tlačovke, ktorá bola asi najsledovanejšou v tomto roku, si Danko pichol aj do Smeru a Taraba spomenul staré hriechy pri menovaní firmy, ktorá má na starosti recykláciu plastových fliaš. Zábava ešte len prichádza. Fico dodal do Bieleho domu nový zoznam ministrov a stále zbytočne lojálny hovorca prezidentky oznámil, že Suzanne vymenuje novú vládu v stredu o 14. hodine. Rodí sa druhé nemecko-islamistické, znepokojuje policajtov aj politikov. Zanedbanie antisemitských výrokov, útoky na zásahové jednotky a oslavy brutálneho napadnutia izraelských civilistov. Nenávisť voči Židom sa v nemeckých uliciach dostala do bodu, kedy sa odohráva úplne bez prekážok. Ak bude regulárna izraelská armáda pokračovať v bezbrehom krviprelievaní a útočení na civilné obyvateľstvo v pásme Gazy, tak budú na celom svete pokračovať propalestínske demonštrácie. To je logické. Slovenské banky vlani na každom obyvateľovi krajiny v priemere zarobili asi 153 eur. Slováci im túto sumu zaplatili cez úroky na hypotékach či na poplatkoch. Aj vďaka tomu celý sektor zažil rekordný rok, ktorý uzavrel s čistým ziskom 829 miliónov eur. Na prvý pohľad je to obrovská suma, najvyššia od vzniku samostatného Slovenska. V porovnaní s okolitými krajinami sú však naši bankári naďalej len chudobnými príbuznými. Na porovnanie u našich západných susedov bol zisk celého sektora viac ako 4,2 miliardy eur, čo znamená, že každý Čech sa na ňom podielal asi 400 eurami. Na to, že ziskovo slovenských dcér zahraničných matiek nie je extrémne závratná, poukazuje aj Slovenská banková asociácia. Podľa ukazovateľov Return on Equity, ktorý je známy pod skratkou ROE, bol dokonca vlani v rámci krajín Strednej a Východnej Európy druhý najnižší. Zisk finančníkov z vlastného kapitálu dosiahol 8,3%, pričom za našou krajinou sa ocitli už len Poliaci. Ukazovateľ ROE v podstate hovorí o tom, koľko z investovaného kapitálu v hodnote 1 eura sa mi vráti. Ak má sektor návratnosť 7%, znamená to, že sa mi z 1 eura, ktoré som vložil do podnikania ako akcionár, vráti 7 centov, vysvetľuje analytik Slovenskej bankovej asociácie. Toto vyzerá tak, ako by sa bankári sťažovali. Dobrá rada od politológa bez diplomu znie: odíďte zo slovenského trhu, my si vieme bankovníctvo viesť aj sami. Izrael sa musí sústrediť na svoju severnú hranicu s Libanonom. Odtiaľ totiž začína útočiť Hizbalah. Táto situácia môže prerásť až do ozbrojeného konfliktu. Hizbalah je podporovaný Iránom a tu vzniká naozaj nebezpečná situácia, ktorá môže vyústiť do otvorenia druhého frontu. Týmto krokom by Hizbalah pomohol Hamasu na juhu v pásme Gazy. Odor sa prišiel rozlúčiť do Bieleho domu. Pán Odor, ďakujeme za vtipné riadenie štátu. Sranda sa končí, bohužiaľ. Na internete začala kolovať výzva čínskeho prezidenta voči USA. Toto čítanie overím, spracujem a vydám v nedeľu. Slabšie povahy a mladistvých upozorňujem už teraz, že sme 10 minút od 3. svetovej vojny. Teda ak sa materiál preukáže ako originál a Izrael a Spojené štáty neprehodnotia svoje politiky. Streda. Máme nový parlament a vládu. Začnem bombou z OSN, kde izraelský veľvyslanec pri OSN vyzval generálneho tajomníka OSN, aby odstúpil za tvrdenie, že útok Hamasu nevznikol z vákua a mal svoje príčiny v neprispôsobivom správaní Izraela posledných 56 rokov. Toto ja nepamätám naozaj a odstúpiť by mal pokrytecký predstaviteľ Izraela, a to okamžite, pretože jeho správanie nie je ani diplomatické, ani slušné a nebodaj pokorné. Už tam chýbalo iba, že by začal pľuť na predstaviteľov členských krajín OSN, tak ako je to v poslednej dobe zvykom priamo v Izraeli, teda v krajine vyvolených. Florida zakázala propalestínskej organizácii vstup na univerzity. Floridský univerzitný systém v súčinnosti s guvernérom Floridy zakázali propalestínsku študentskú organizáciu Študenti za spravodlivosť v Palestíne. Demokracia v priamom prenose z Ameriky, kde na vysokých školách vládne napätie medzi židovskými a propalestínskymi študentmi. To sa ale v našich demokratických médiách zatiaľ nedočítate.
Vodca libanonského hnutia Hizbalah Hassan Nasrallah sa v libanonskom hlavnom meste Bejrút stretol na rokovaniach s lídrami palestínskych militantných zoskupení. Z krátkeho vyhlásenia po stretnutí vyplýva, že Nasrallah, teda toto je naozaj príznačné meno, sa dohodol so Salilom Arburim z Hamasu a Ziadom Nahalom z palestínskeho islamského džihádu na ďalších krokoch, ktoré majú spolu s ďalšími Iránom podporovanými militantmi podniknúť v tejto citlivej fáze konfliktu s Izraelom. No, na internete kolujú videa, kde milión ľudí protestuje proti Izraelu. Ak to takto pôjde ďalej, Boh alebo ktokoľvek ochraňuje Izrael. Izrael oznámil, že odmietol udeliť vízum námestníkovi generálneho tajomníka OSN Antonia Guterresa pre humanitárne záležitosti Martinovi Griffithsovi. Odpovedal tak na nedávne vyjadrenie v OSN, kde sa Guterres okrem iného ohradil proti kolektívnemu potrestaniu palestínskeho ľudu. V športovej hantýrke sa tomuto ťahu Izraela povie buď gól do vlastnej bránky, alebo podceňovanie súpera. Židia riskujú a idú do plných. Ficu sa ujal štvrtýkrát moci. Na Slovensku bude lepšie a pokojnejšie, vyhlásil v paláci. Držíme palce. Petrovi Pellegrinimu v tajnej voľbe odozdalo hlas 131 poslancov. Na zvolenie ich potreboval minimálne 76. Poslanci Národnej rady na stredajšej ustanovujúcej schôdzi zvolili 4 podpredsedov parlamentu. Sú nimi Ľuboš Blaha, Peter Žiga, Andrej Danko a Michal Šimečka. Vo veku 59 rokov zomrel bývalý šéf generálnej prokuratúry Dobroslav Trnka. Podľa informácií z okolia rodiny podľahol rakovine, úprimnú sústrasť. Jedným z plánov zničenia Hamasu Izraelom je zatopenie podzemných úkrytov. To by podľa novinára Simura Hersha znamenalo aj smrť všetkých rukojemníkov. Ale s tým Izrael ráta ako s nutnými stratami pravdepodobne. Náš bývalý minister Naď sa stane poradcom českej ministerky obrany. Tu neplatí iba, že zlí sa spolčujú so zlými, ale že zlí neschopáci sa spolčujú s ešte horšími neschopákmi. Gratulujem. Tucker Carlson vyhlásil, že červená línia je tu a USA už nemajú čo stratiť. Chcú tvrdú vojnu s Ruskom v roku 2024. Údajne vojna Izrael-Palestína je dobrým dôvodom na tzv. Veľký reset, ale nesmieme zabúdať na to, čo povedal minister zahraničných vecí Turecka Hakan Fidan. Citujem. Buď bude trvalý mier, alebo svetová vojna. Všetky strany by mali prísť k rozumu s tým, že pokiaľ nebudú konať, rýchlo svet čakajú temné dni. A toto bola posledná informácia dnešného podcastu Politológa bez diplomu. Do počutia v nedeľu.